pekné dobré ráno s televíziou Markíza, s Teleránom a s hosťom, na ktorého sme sa veľmi tešili a nám cťou, že prijal naše pozvanie. Pani Božidara Turzonobová, krásne dobré ráno dobré želáme. Ráno, dobré sme ráno. Teda radi, že ste si našli čas. Prišli takto skoro ráno. Ráno, áno, áno. V pohode sa vám vstáva tak skoro? Nie, nie, ja či som už ráno radšej stajka, takže áno? Áno, nemám problém s tým. Takže dá sa to. A možno aj s takou spomienkou na legendárny ples v opere, ktorým ste všetkých sprevádzali a prišli s vami aj šaty. Nádherné. Ocenené, ako najkrajšia roba. Aha, no tak to som tak nevedela, že to je vlastne okolo toho aj súťaž a tieto veci. Ojaj, no. Je, no. Ako ste sa vy cítili a či ste spolupracovali na tom, ako tie šaty majú vyzerať? No, spolupracovala. Isté, že my sme sa stretli s pani Pištejovou a toto je taký ten bežný prístup ku kostýmu. Pretože ja som toto brala ako nie kostým do hry, ale kostým do takej krátkej hry, jednovečernej. No a to vždy spočíva samozrejme na takom rozhovore, kde ja si poviem moje slabiny, teda moje slabé stránky, moje postavy a tak ďalej a tak sa dohodneme na tom. Je to vlastne takže, že sa tak ako konsenzuálne na tom dohodneme. Takže príprava a ona bola. Potom, pani Pištejová toto napočúvala a doma pripravila a naskicovala. A na tej skice, keď sme to pozerali a tak sme povedali, tak toto je fajn, to je ono. A potom, aj keď ste ich videli tak naživo, tak tiež to bolo, že toto je ono. No a keď som ich videla naživo, no. Tak samozrejme musela som ich skúšať najprv a tak, a to sa tak ako dotváralo. No a to aj zdatnosť a profesionálnosť a kvalita toho kostýmera sa odrazí v tom, ako on ma pochopí. Mm-hmm. Takže pochopím. Ja som vlastne s týmito šatami bola úplne kompatibilná, úplne akoby zrastená. Čiže súznenie sa podarilo. Áno. A vy ste mali takú zvláštnu úlohu možno z toho historického hľadiska, že to bolo vlastne poprvýkrát, čo ste sprevádzali nejaké takéto podujatie plesového charakteru? Toto bolo naozaj výnimočná záležitosť. Ja by som to nebola sa na to dala a tak. Tam išlo o to výročie, o to, že hneď zakrátko po vzniku republiky sa v tom Národnom divadle tam v tých miestach začalo tvoriť a vlastne sa rodilo Slovenské národné divadlo. No, čiže kúsok srdiečka v tom bol, prečo ste to... Isté, áno, no a ja som naozaj mala 5 rokov, to bolo asi v 47., keď ja som tam prvýkrát bola a videla som balet a takéto veci, tak... To bola taká výnimočnosť, no inak ten šlep, tá vlečka a to všetko, tak to našťastie, že my sme mali na škole hodiny javiskového pohybu, všetkého možného a že už som veľa rôznych kostýmov musela nosiť a hrať a tváriť sa v tom uvoľnení, ale v tomto som naozaj bola nebol svojím spôsobom. Nebol problém sa tváriť. Nie, áno, áno, áno. No okrem toho ste spomínali, že to bolo také vystúpenie na jeden večer. Áno. Vy ste sa museli naučiť kvantum textov, niekoľko až riek. Koľko presne, to by sme si mohli teda to povedať. To ja neviem. To ja vám nepoviem, ale predovšetkým tie texty, tam veľká väčšina som sa nemusela učiť, lebo to sú veci, ktoré sú moje poznatky, napríklad to Národné divadlo a tak ďalej. Z toho dokonca som mala skúšku. Takže si to využili teraz, všetky tie informácie. Áno, tieto veci sme toto som vedela, takže to nebolo treba sa učiť. Tam niektoré veci som sa musela naučiť. Ja som napríklad nevedela, ja som myslela, že Lucia, tak to, že príde Lucia Bílá, s ktorou sa z okolností poznáme. Ale nie, to bola kapela Lucia a rozpadnutá, tak teraz ja som netušila, že ona bola rozpadnutá a teraz bola v pôvodnom znení. To som tiež nevedela, že je v pôvodnej zostave, ale tie mená som bohužiaľ nevedela, tak to som mala na papieri. No, to sú také... Aké je to porovnanie zákulisia plesu a porovnanie toho všetkého, čo pani Božidára zažila počas svojej filmovej a divadelnej kariéry, tak na to sa skúsime pozrieť a hrátime sa hneď po reklame. Naďalej pekný pondelok vám želáme z nášho štúdia, ktoré je naplnené milou prítomnosťou nášho hostia. Áno, pani Božidára Turzonobová je stále s nami. My sme aj tak trošku spomínali aj na ples v opere, ale aj na to, že vlastne to divadlo, kde ste uvádzali tento ples v opere, pre vás znamená podstatne viac ako len nejaký
event alebo niečo, že to je váš život. A... Tak hej, hej, vravím, bola som tam malinká, ešte keď som videla prvé predstavenie, no a potom neskôr, my sme aj ako študenti Vysokej školy múzických umení, tak môj pedagóg bol Janko Borodáč, prosím, ktorý zakladal divadlo, ktorý vlastne to zakladal, no a tak. No a potom ako študenti sme aj účinkovali v niektorých hrách a tak. Takže ozaj s tým divadlom som zrastená. Od malička chcela byť, lebo ja som čítala v jednom rozhovore s vami, že prišli ste domov, hodili tašku do kúta, čo sa školy týka, a utekali na dramatický krúžok. To je strašné teraz toto, čo je napísané, čo leží, nebeží. Takže vy si môžete načítať všelijaké veci. Kde my takto vo voľnom rozhovore som to tiež spomenula, že my sme, ja som naozaj... palácové dieťa. Ja som vyrastala v paláci, kde teraz sídli pán prezident. To bol kedysi pionierský palác. A to bol, áno. A tak my, ja som naozaj odhodila tašku a ufrčala som tam, lebo tam sme sa jednak mohli vynikajúco hrávať s krásnymi vecami. Tam sme mali úžasné priestory, no a potom tam bol ten dramatický krúžok. No. A ja som okrem toho bola dieťa rozhlasovej družiny. A tá družina tiež vychovala mnohých skvelých hercov dubbingových, aj reálnych, ale čo je dôležité, a mne sa to veľmi páči, že vy do týchto chvíľ odovzdávate tie skúsenosti, že v podstate učíte stále mladých ľudí, len otázka, či sa v podstate to nemení tie ľudia, ktorých učíte, že či máte pocit, že tak pred 10 rokmi tí študenti sa inak správali, teraz už všetci si aj tak pozerajú, pamäť majú v telefóne. Je to pravda, že táto mládež je potopená v tom kyberpriestore. Mm-hmm. No. Ona celý jej kontakt, celý jej komunikácia so všetkým je, ale aj s umením, aj so všetkým je jedine cez ten mobil, ktorý spomaluje myslenie. On to teraz si nevymýšľam, to je už poznaný fakt, že vy si vlastne všetko okamžite nájdete v mobile a tak, informácií máte po ruke milión, ale to ešte nie je poznanie. To je, no a čo bolo ale užitočné pre mňa teda a mojich vrstovníkov hereckých, bolo to, že my, či už v tom rozhlase, alebo my sme dostali dobrú reč, dnes mladí drkocú, ako keby četovali. Drkocú, to je strašne, to je drkotačka, rýchla, takže to niekedy aj mení význam, napríklad určite. Slova. Mm-hmm. Takže na javisku to splynie potom, nie? Zredukované samohlásky, úplne cvrknuté samohlásky. A to na javisku robí problém. Mm-hmm. No a okrem toho... Neviem, no je to samozrejme hlboko môj súkromný názor predovšetkým. My sme mali skvelých slovenčinárov. To sa stratilo. Ktorí boli prísni. My sme mali dobrých slovenčinárov a ja som mala to šťastie, že to nebolo len o slovenčine a o gramatike a tak, ale že to bolo o spisovateľoch, že vlastne ma tak jemne naučili myslieť slovenčinári. Mm-hmm. Nás už naučili... rozmýšľať. No. Máte pocit, že to divadlo, alebo vôbec tá umenie, smer, ktorým sa posúva, že bude iný, dramatický iný práve vplyvom týchto vecí? Tak nie, bude adekvátny, samozrejme tomu, tej dobe. Čo je tej dobe, ale... Nie, ja, ale je to opäť, vravím, môj pocit, že sa vytratilo takéto milé, také elegantné patriotstvo, to sa vytratilo. My sme napríklad, ja som mala dvojku s mravou, prosím, pred matúrou. Nie, a nehanbím sa za to, lebo som sa ulievala a chodila som do literárneho krúžka a našimi takými, my sme mali vzory dokonca. A kto bol váš taký? Válek, Jaroslava Blašková, Milonový mesiac a takéto veci, tak... Dúfam, že to teraz... Isté, že aj teraz sú také, ale sú divadlá, ako je Biele divadlo, Ludus a tak. No, ale... Teraz je problém, že s tými vzormi si možno početujete rýchlejšie ako... A máme tých vzorov niekoľko po ruke hneď. Dá sa povedať, ale zase dobrou správou je, moje deti, už teda v puberte, hej, 16-17 rokov, boli v divadle na divadelnom predstavení zo školy, takom tom povinnom, a došli domov nadšené. Že im sa tam veľmi páčilo. Jasne. A tak inak to vnímali, že ten herec na tom javisku ich zaujal. Áno, si predstavte, že
nikto nevyťahol ten mobil, lebo herec ich zaujal. Je to teda o to ťažšie dnes zaujať publikum? Áno, ale tak my samozrejme upozorníme publikum, aby si mobily vyplo. Ale sem tam niekedy vidím tie modré oblač, také tie modré svetielka. Tak treba počas reparať, vypnite ten mobil. Ale to je upozornenie na to. Ako náhle sa začne nudiť, on si ten mobil vyťahne. Dobre, ale na druhej strane, keď sa stretnete s dcerami a s vnúčkami a s vnúčatami, tak urobíte aj selfie, nie? Fotku. Ja tie selfie, ja neviem toto. Áno, to je také smiešné. Áno, ale tak robí sa to. Áno. Bože, koľko ľudí aj pomrelo so selfiem, že neviem, boli na kraji nejakej priepasti. Však to je nebezpečná vec vlastne. To určite áno. Ale zase na druhej strane tie technológie nás tak trošku zbližujú, približujú, keď je niekto ďaleko, že mu môžete zavolať, že ho vidíte. To je vynikajúce. Na tento účel je to skvelé. Ale nič to nenahradí to divadlo a to živé predstavenie tých hercov, ktorí sa musia tie texty učiť a neustále oni tie učiť. Texty tak učia, oni k vám do vás preniknú, ako si vy to sú veci, ktoré musíte akoby memorovať alebo čo, ale keď je text dobrý a keď na tých čítačkách a na v tej príprave, on sa do vás akoby imprintoval priam. No. Ale ako dlho trvá ten proces, kým sa to dostane až do človeka? V divadle to trvá takých 5-6 týždňov, 6 týždňov. A máte to v krvi? Áno, áno. No dobrá, potom kde sú tie situácie, keď človek dostane okno? Keď dostane okno, ja keď dostanem okno, tak môže prísť ku mne šepkárka, tak to ma udiera, tak mám okno jednoducho. Nie, ale tak isté, že sa vynájde alebo zaimprovizuje a tak. Ale sú to nepríjemné chvíle. Ale my ako diváci ich máme veľmi radi, lebo tušíme, že asi zabudol text a väčšinou to herci dokážu tak improvizačne krásne uhrať, ano. Že je to niekedy aj lepšie ako ten originál. Máme pocit, že to tak malo byť skrátka. Áno, keď tú hru nepoznáme. To je to herecké umenie, dá sa povedať. Nesmierne nás teší, že ste dnes ráno boli s nami. A budeme radi, ak teda ostanete, keďže už ste cítili takú tú príjemnú vôňu, tak dnes pekne. Na raňajky a losožo pečenka. Aspoň trošku. Ďakujem veľmi pekne, krásna kytica. Ďakujem vám.